Vážený komisár, milí kolegovia, sila a konkurencieschopnosť Európy nespočíva len v navýšení obrany, ale aj v posilnení zdravotnej starostlivosti našich občanov a občianok. Na Slovensku sa ľudia zdraví dožívajú v priemere 57 rokov. V najlepšej krajine Únie je to až 70. Tento rozdiel nie je len štatistika, je to 13 rokov plnohodnotného života s rodinou, s deťmi, s vnukmi a vnučkami. Je to 13 rokov v plnom zdraví, ktoré nám chýbajú. Jedným zo spôsobov, ako tieto nerovnosti vyrovnať, je spoločný európsky prístup k rýchlejšej dostupnosti liekov. Pandémia COVID-19 nám ukázala, ako rýchlo a nečakane môžeme čeliť kritickému nedostatku liekov a nemôžeme si dovoliť byť závislí od dodávok z tretích krajín, ako je Čína či India. Musíme investovať do európskych kapacít na výrobu liekov, podporiť výskum a zabezpečiť dostupnosť liekov pre všetkých. To však zvládneme len spoločne. Obrana áno, konkurencieschopnosť áno, no rovnaké áno platí pre kvalitnú zdravotnú starostlivosť pre všetkých občanov a občianky Európy.